čaute ďalšieho videa. Dneska zdáme unboxing takýchto troch kníh. Takže môžeme ísť na to. Takže ako prvú knihu tu máme, že Lewandowski. Tomu spravili teda dobrú fotku. Takže je to takáto kniha. Vlastne je to taký čierno-biely komiks. A takže tieto knihy som objednával z knihkupectva z Martinusu. Stálo ma to okolo 30 €, takže si myslím, že je celkom fajn cena. A toto je taký, že Lewandowski je macher a proste tu máte akože kapitole. Má to 12 kapitol, takže myslím si, že celkom dosť. Potom ako ďalšiu knihu tu máme futbalový kvíz. Je to vlastne s takýmito kvízmi, hociakými, takže myslím si, že celkom zabaviť sa s tým dá. A obsah tu je Premier League, český futbal, veľkokluby, mládeže, hviezdy, svetový futbal, európska súťaže, futbalová história, rekordy, reprezentácia, fanúškovia, kľúč k správnym odpovediam. Takže to máte, keď chcete. A je tu celkom veľa tých kvízov. Má sa v češtine, takže kto vie po česky čítať, si to tiež môže kúpiť. Potom ako ďalšiu knihu tu máme takúto, že nejakú Messi knihu. Máte aj zozadu. Takže takéto, že Messi, král Leo, takže to máte, že úvod, začiatky roku 1987 až 2000, takže máte tu vlastne takéto staré ešte fotky jeho, to sú, máte jeho prvý klub za Argentínu, keď hral. To máte, že jak bol ten starý štadión a tak ďalej. Takže táto ma vyšla okolo 15 €, takže myslím si, že za takú knihu si myslím, že to je celkom slušná cena. A keby ste chceli viac takýchto videí, tak dajte like a odber a zatiaľ čus!